Dámy a páni, máme nový horor v kinách. A nehovorím horor v úvodzovkách, ale naozaj, že horor. Ide o film Long Legs, režíroval ho Osgood Perkins. Je to taký menej známy režisér pre mňa, čo tak pozerám jeho biografiu, tak také známe, čo mi niečo hovorí, je Star Trek z 2009, ale inak akože nepoznám nejaké jeho filmy. Čo ma na tomto filme zaujalo, čo sa týka marketingu, bola vec, že o tomto filme sa hovorilo, že to bude najdesivejší horor dekády. Avšak na takéto názvy si musíme dávať čoraz viac pozor, lebo teraz to bude mať každý horor, hej, že najlepší horor vôbec, najlepší horor. Pozrel som si trailer, zaujalo ma to tým, že už v traileri som nemal vyzradený celý film. Vedel som, že v tomto filme bude hrať Nicolas Cage, ale v traileri nebol ukázaný a v zaujímavostiach som sa dozvedel, pretože režisér nechcel, aby sa objavil v traileri a reku, že kokos, že vyzerá to dobre, že snáď to aj bude dobre. A musím povedať, že bolo to dobre. V tomto filme ďalej hrá Maika Monroe, ktorú ja akože absolútne nepoznám, aj sa mi zdala trošku povedomá, ale vôbec. Krátke bio, zase nejde vám toto vyzradiť, aby ste si nemysleli, treba ísť na to do kina, to žiadne také, že vám tu poviem dej, to ne. Vo filme sa objavuje sériový vrah, ktorý je zobrazený trošku netradične, ako to už poznáme v iných hororoch, a samozrejme menšie klišé, FBI vyšetruje tieto vraždy, samozrejme vedenie FBI je asi tupé, najvyššie postavení ľudia sú úplne že tupí a do týmu sa pridá žena, ktorá čerstvo zmaturovala alebo proste zložila skúšky nejaké a zrazu je vševed, všetko ovláda, vo všetkom sa vyzna. Teda nie hneď, ale postupne sa dostáva k tomu. Snažia sa toho masového vraha dolapiť. No, zbíja asi nič moc neviete, možno vám to príde také klišoidné, ale naozaj tento film má veľmi, veľmi dobré prvky. A ja som strašne skeptický na horory. Musím povedať, že naozaj to bolo super. Čo sa týka samotného filmu, sú dva tábory. Sú ľudia, ktorí tento film pochvaľujú, že to bolo super. A ďalej sú ľudia, čo normálne, čo som sa dopočul, že odchádzali z kina, nadávali pri tom, že aká sračka to bola. Keď som toto počul o filme, tak musel som ísť hneď na tento film, reku, že what the hell. Samozrejme, mal som predpoklad, že ide o dobrý film, ktorý bežní ľudia nevedia prečítať. A tak aj bolo. Nie je to klasická popcornová vec, že idem si do kina, vyľakám sa na 5 jumpscaroch a poviem, že to je najlepší horor. Absolútne nie. Vy čo máte radi akciu a máte radi také ADHD filmy, že vždy sa tam niečo deje, tak pre vás tento film asi nebude, pretože tento film buduje napätie, buduje také nepríjemno dlhými zábermi. Veľa časti vo filmu je tichých. A to je práve že super. Viac sa viete vbudovať do toho deja a respektíve do tej postavy. Samozrejme, dáte si aspoň pauzu od popcornu. Bol som rád, že som mal okolo seba rešpektujúcich ľudí, ktorí keď bola tichá scéna, tak nechrumkali, ale ako ja, počkali, keď bolo hlasné a potom jedli. Samozrejme sú to aj nejaké ľakačky, ale nie toho typu, že scéna je vybudovaná tak, že očakávate ten jumpscare, ale ten jumpscare príde z ničoho nič. A to inak super na tomto filme je, že absolútne nepredvídate, čo sa môže stať. Možno niektorí znalci už hej, ale ja čo, keď pozriem prvú minútu hororu, tak už viem, ako to všetko dopadne. Pri tomto filme som absolútne nevedel, ako to dopadne. Naozaj ide o niečo nové a niečo svieže. Vo filme sa objavujú také nechutné zábery niekedy, avšak nie je to nič strašné. Miestami mi to pripomínalo také tie gore horory, ktoré sú viac menej aj že zakázané, alebo sú fakt, že strašne nechutné, ale fakt len minimálne. Bolo to na taký hollywoodsky štýl, ako poznáme každý film v dnešnej dobe, teda skoro každý film, nie všetky sú hollywoodske. A takéto experimentovanie, takéto iné trošku, lebo mne sa strašne páči, keď je film iný, keď nemá štruktúru ako každý iný. V tomto filme sa mi zdalo, že to bolo tak pol na pol. Sú isté veci, ktoré by som v tomto filme neriešil, nehovorím teraz o tých nechutných veciach, ba týmto by som sa viac menej venoval a inak by ten film bol fakt, že top. Trošku mi tam vadili také tie sekvencie, aby sa budoval charakter, aby sme vedeli, v akom prostredí žije. Toto mi prišlo trošku také z cesty. Čakáš, čo sa stane? Fakt to začalo bombovo. A musím podotknúť, že objavujú sa tam také retrospektívne zábery, ktoré sú riešené formátom. Je to v takej
kocke akoby, no ani nie kocke, tam má hrany, ale v takej oblej kocke. Myslel som si, že celý čas to bude v takom formáte, mne by to osobne nevadilo. Škoda, že to bol už potom v normálnom formáte, lebo pridávalo to tomu filmu takú inakosť, vieš, také, že wow, že čo si nový formát taký štvorčekový, že what the hell, to bude dobre. Prvé minuty boli také, že OK, že začína to tak pomaly a potom zrazu sa niečo stalo a som si povedal, že wow, tak to keď bude takýmto tempom, tak super, ale žiaľ, trošku sa zišlo z cesty a naozaj ten dej sa tam budoval pomaly, bolo to také pre niektorých, že nudné, ale mňa to nenudilo. Ja som rozumel v podstate toho, keby fakt tie scény boli vystriedané niečím iným, bolo by to top. A toto je vec, ktorú som musel z mojho hodnotenia strhnúť a preto tomuto filmu som dal 4 hviezdičky. Soundtrack bol tiež veľmi trefný, veľmi dobre sa hodil do istých scén. Ja mám rád taký, ktorý vzbudzuje napätie a hlavne keď sa tam ten orgán využíva a takýto druh soundtracku využíva Hildur. A ešte bol tento druh soundtracku využitý vo filme Poor Things. V tomto filme bolo niečo podobné a fakt dobre to padlo. Konečne som videl film, ktorý využíva niečo nové, že ten horor bol fakt niečím obzvláštnený. A toto si prosím aj v ďalších hororoch, nech máme už konečne kvalitné horory po niekoľkých rokoch v kinách, lebo fakt ja už nedávam tam tie pukancové jumpscarovky. Radšej to ani nesledujem. Toto fakt stojí za pozretie. Hovorím, nebude to možno film pre každého, možno vás to bude nudiť. Dajte tomu šancu, spravte si svoj názor. Možno aj ja, keby prvýkrát vidím takýto druh filmu, tak ohrňam nosom, ale už som si napozeral nejakú takúto kinematografiu a mne sa takáto kinematografia strašne páči. Z tohto dôvodu som tento film vedel prijať. Film nemá podtitulkovú scénu, čiže pokiaľ odchádzate z kina skôr, tak v pohodičke. Avšak oplatí sa trošku posedieť, lebo sú zaujímavo spravené credits, to som ešte nevidel pri nejakom filme a to sa mi páčilo, že yes, že tento režisér má v rici, aké sú normy, ako to býva, ale spravím si to po svojom. Nie je to nič prevratné, ale bolo to fajn. Film má 100 minút, teda hodina a 40 minút. To je odo mňa na dnes všetko, ja vám ďakujem za pozornosť, vidíme sa pri ďalšom filme a sledujte filmy, kvalitné filmy. A strich.